Tak, drahí priatelia, my jsme se tu dneska stretli na pracovné návštěve, na pracovné poradě. Je tu pastor Aďo, pastor Majo, pastor Peťo a já by som dneska rád vlastně využil tuto návštěvu a spýtal by som sa jich, ako se to vlastně stalo, že se stali pastormi, lebo všetci traja sú pastormi ne bezvýznamnými, ale majú niekoľko zborov. Tak tak krátko povedzte, ako k tomu vlastne došlo. Či ste cítili svoje povolání od mala, alebo akým spôsobom vlastne ste žili pred obrátením a ako k tomu došlo, že dneska ste takí služobníci. Tak, Aďo, začni. Tak, samozrejme, od mala som povolanie nemal, ale keď som sa znovu zrodil, tak už to bolo iné. S Peťom spolu sme sa obrátili a myslím, že hneď v nás bol ten ťah, že chceme slúžiť Pánovi a chceme niečo veľké urobiť pre Pána. Tak to v nás bolo úplne od počiatku. Áno, áno. Čiže nechceli ste byť iba taký nejaký taký bežný veriaci, ale videli ste, že Boh je veľký, že je to niečo veľké. Horel v nás oheň. Nie? Ja si to tak pamätám, že to tak bolo. No, ja som si kresťanstvo ani nepredstavoval inak ako službu. Mňa nenapadlo, že kresťan môže byť taký proste iba nejaký kresťan, že proste verí, modlí sa, číta Bibliu, ale pre mňa kresťanstvo automaticky znamenalo, že chcem proste slúžiť Bohu, chcem urobiť niečo pre Pána. Tak? Stále sme sa o tom rozprávali, keď sme sa obrátili, čo ideme urobiť, keď sme videli nejaké video alebo niečo. Rozprávali sme sa o tom, ako by to bolo možné priniesť sem, urobiť to. A samozrejme, že veľa veciam sme nerozumeli, nie všetky myšlienky úplne boli správne, ale bola v nás tá motivácia, ten oheň v nás horel. To je veľce zaujímavé, lebo u mňa to prebehlo úplne ináč. Lebo ja keď som sa obrátil, tak som mal jedinú myšlienku prežiť nejako ten život a potom ísť k Pánovi aj, že by som bol niekedy služobník, to ma ani nenapadlo vôbec. A ty, Majo? Mm-hmm. Tak ja v podstate vyrastal som v ateistickej rodine a keď som sa obrátil na strednej škole, tak obrátil som sa medzi znovuzrodenými ľuďmi, ale v tradičnej cirkvi. Takže, ale rok na to som bol pokrstený Duchom Svätým a vtedy prišiel naozaj oheň na môj život a hoď som bol ešte v tradičnej cirkvi, tak s kamarátmi, ktorí sa cez mňa obrátili, sme začali získovať ľudí pre Pána, sformovala sa skupina nejakých 20-30 ľudí a v tom období niekedy samozrejme, tých ľudí sa trebalo začať postarať. Nepoznal som v tom období žiaden nejaký letnično-charizmatický zbor, tak vtedy nejak začala tá služba. A jediné, čo som si vedel predstaviť, keď som sa v rámci tradičnej cirkvi evanjelickej obrátil, tak som išiel študovať evanjelickú teológiu. No ale samozrejme, popri tom, ako človek spoznáva slovo, prišiel som na to, že nedá sa nejak kompromisne žiť, že sa potrebujem dať pokrstiť a pripojiť sa k cirkvi, kde naozaj proste ľudia žijú učenický spôsob života. Tak potom som sa pridal ku kresťanskému spoločenstvu v Liptovskom Mikuláši a tam som začal slúžiť najprv v malých veciach, viesť skupinu, mládež, no a postupne sa tá služba začala rozvíjať v rámci zboru. Ďakujem Bohu. Dobre, a kde si myslíte, že bol teda ten rozhodujúci bod, hej, že vlastne došlo k tomu, že ste se stali pastormi? Hej. Ja za sebe môžem povedať, že u mňa to rozhodne nebol nejaký jeden bod, ani nejaké veľké povolanie, ale proste začali sem rozprávať ľuďom, jednomu, dvom, trom. A na moje prekvapenie ľudia sa obrátili. A takto to vlastne trvalo dlho a vlastne môžem povedať, že to trvá ako Bohu do dneška. S tým, že veríme, že to, ten počet obrátení bude teraz masový, hej. Ale skutečne tak nejak prirodzene sem začal úplne. A vy? No mňa, proste ani ja som nepremýšľal o pastor, vie zbor a tak, to som vôbec takú myšlienku ani nemal, ani celkovo zbory v tej dobe ani neboli, ani sme nemali nejakú predstavu o zboroch, ale mali sme už nejakú potom predstavu len z videokaziet Bennyho Hina a tak, o kampaniach, evangelizáciách. Proste ja som chcel o ľuďom
kázať slovo, kázať evanjelium, privázať ich Pánovi. A to, že pastor, to sa proste z toho nejako spontánne vyvinulo, ale nemal som vôbec nejakú víziu, že zakladať zbory alebo pastor. Proste som chcel ľuďom svedčiť, privázať ich ku Kristovi, túžil som potom, aby ma Boh používal, že budú uzdravení chorí, proste, ja neviem, ľudia zažijú Božiu prítomnosť, Božiu moc. A keď som potom videl, ja neviem, si pamätám, v 93. 94. možno Frejzon bol v Příbrami, tak to proste, že ľudí sa dotýka Svätý Duch, tak toto som chcel proste tak, aby ma skrátka Boh používal a že sa z toho vyvinulo zbory a tak, to bolo proste až neskôr s tým, ja neviem, učeníctvom, pochopením celkového kresťanstva a tak. Mňa to bol podobne, ja som skutečne videl Božiu moc v akcii poprvé v 87 z videa s Benem Hinem práve, hej. Takže veľmi som vďačný za to, že existuje služba v Svätom Duchu a že my sme charizmatické hnutie a ideme tým smerom. Myslím, že trochu to bolo aj také špecifické v tých 90. rokoch, pretože my sme sa obrátili v jednej skupine, ktorá fungovala veľmi živelne, nebola nejako veľmi organizovaná a bolo to trošku, kus to bolo vyprovokované tým, že keď sme chceli prežiť ako kresťania, chceli sme, aby tam bolo, ja neviem, nejaké vyučovanie, kázanie, chceli sme nejaký smer, ktorý sme vnútorne prežívali, že bol dobrý, bol správny, boli sme veľmi oslovení práve materiálmi hnutia viery. Na začiatku tých 90. rokov, do rokov dostali sa sem Heginové knihy, počúvali sme Derekové kázne a tak ďalej, ale väčšinu tých vecí v cirkvi až tak veľmi sa nedalo vypočuť. A keďže sme chceli, aby tieto veci fungovali medzi nami, tak sme o tom rozprávali najprv medzi sebou, v úzkej skupine, potom v rámci toho, ako rôzni ľudia sa obrátili, alebo ako sme mali kontakty, tak sme o tom rozprávali a tá cirkev nejakým takýmto spôsobom sa začala formovať. Ako som už spomenul, obrátili sa tí 20-30 ľudia a začali sme im slúžiť oslobodením, uzdravením. A k tomu došlo tak, že som si prečítal knihy od Božích generálov, ja neviem, životopis Lastera Samrela, Smitha Wigglesworta. Ako som spomenul, ja som ešte nemal vtedy kontakt s letničnou charizmatickými zbormi, len tieto knihy sa mi dostali do ruky. A nejak to vyformoval Svätý Duch vo mne, proste tá túžba. A zároveň to prišlo tak automaticky, že keď tí ľudia boli privedení k Pánovi, nastala potreba, tak sme nejak museli do toho vstúpiť, hej, s kamarátmi, ktorí sa tiež obrátili. No a potom, ako som povedal, išiel som študovať do Bratislavy a vlastne počas toho štúdia sa vo mne vyformovalo také jasné povolanie od Pána, že slúžiť mu, ale nevedel som, ako do toho vstúpiť. Ale vedel som jednu vec, že treba sa pridať k zdravému zboru, letnično-charizmatickému, začať tam slúžiť, byť verný v malom. A to bol taký začiatok, kde, ako som spomenul, na mládeži som slúžil a postupne tá služba rastla, stal som sa presbyterom, druhým pastorom a postupne sa začala takto služba uvoľňovať. Takže veľkou inšpiráciou boli z minulosti tí služobníci, kde som videl, že to, čo sa dialo v skutkoch apoštolov v evanjeliách, že to sa deje aj dnes a môže sa diať. Ďakujem Bohu. Ďakujem Bohu. No, potom by som sa raz pýtal na jednu vec, ktorá je možná neobvyklá. My sme začali jednu vec, alebo jeden spôsob služby, a sice, že jeden pastor môže viesť viacej zborov, čo podľa mýho názoru do tej doby nebolo v denominácii, na to není veľký priestor. No a ja som došiel k záveru spolu s váma, že vlastne není žiadna prekážka, aby človek, keď slúží, nemohol mať službu ministries, ktorá sa rozvíja. To znamená, že môže viesť viacej rozborov. Hej. Takže pre tých napríklad, ktorí nad tým uvažujú, môj názor je, keď niekto vede iba jeden zbor, je to ťažké. Lebo môže sa stať, že zrovna v tom zbore je stagnácia a potom to není to žiadny dobrý pocit z toho, ale keď je tých zborov viac, tak stále môžeme vidieť, že v niektorém sa niečo deje. Hej? Takže skúste pozbudiť našich divákov v tom, že ako to je, či je
ľahšie slúžiť v jednom zbore, alebo mať tých zborov viac, v čom je asi rozdiel, hej? Povedzte. Ak môžem, začnem kľudne ja. Z môjho pohľadu, tak ako hovoríš, je ďaleko jednoduchšie slúžiť naraz vo viacerých zboroch ako v jednom, lebo dá sa lepšie uniknúť tomu, nazvieme to ponorkovej nemoci alebo niečomu takému, že človek veľmi je zaťažený tou špecifickou atmosférou, ktorú nosia v sebe ľudia, alebo určití ľudia, alebo určitý región, ktorú má v sebe. Každý región má svoje špecifika a tým, že ja slúžim na viacerých miestach, viem to dosť dobre potvrdiť, úplne rozdielných miestach. A dá sa z toho ľahšie uniknúť a takisto tá perspektíva rastu a rozšírenia o mnoho ľahšie sa dá udržiavať vo vnútri, keď človek není zaťažený tými problémami iba jedného zboru, proste úzkej skupiny ľudí. Takisto osobne som presvedčený, že ďalšia veľká výhoda je, zvlášť už v dlhšie fungujúcich zboroch, keďže tam je hodne perspektívnych ľudí, zrelých kresťanov, dostanú väčší priestor na realizáciu a na službu, keďže ten hlavný pastor nemá toľko energie, aby úplne všetkými vecami dopodrobna sa zaoberal. A teraz niektorí to môžu považovať ako výčitku, ale z môjho pohľadu je to o mnoho lepšie, pretože ďalší ľudia, ktorí sú zreli v cirkvi, dostanú priestor, nie sú utlačení osobnosťou toho pastora, ktorý je na jednom mieste. To nehovorím ako kritiku ani výčitku, osobne to tak vnímam. A teda majú väčší priestor pre realizáciu, pre použitie svojich darov a preto, aby tiež sa stali výraznejšími v cirkvi. Múdre. Určite toto by som potvrdil, hej, že o mnoho viac služobníkov vôjde do služby na rôznych úrovniach, musia dorásť noví presbyteri, služobníci vo chválach, na besiedke, v práci s mládežou, noví vedúci, takže toto veľmi prospieva k rozmnoženiu služobníkov. O mnoho viac sa musí delegovať a tým pádom, nie že len tá služba je ľahšia, ale postanú títo noví služobníci, to je kľúčové. A napríklad, keď napríklad človek je len obmedzený jedným zborom, myslím si, že mnohokrát tam hrozí to, že môže sa pastor upnúť na takú duševnú službu, takej pastorácie, kedy, ja neviem, každý je pastorovaný a ľudia sú už takí prepastorovaní, hej, že a kľúčové je spoľahnúť sa na vyučované slovo, aby bolo zjavenie, aby pôsobil Duch Svätý, hej, keď toto sa deje, tak potom aj tej pastorácie v dobrom slova zmysle je potrebné menej, lebo keď je vyliatý Svätý Duch, mnoho ľudí sa oslobodí od démonov, pri kázaní získajú zjavenie a musia prebrať zodpovednosť za svoj život, ako keď proste je to taká materská škôlka, keď o každého je potrebné sa, by som povedal, čoraz za takej duševnej rovine postarať. Ja te preruším veľa, teraz možno niektorí z našich divákov sú prekvapení, lebo veľa ľudí práve na toto klade dôraz, na pastoráciu, na vzťahy a sú prekvapení, že nedochází k rozvoju zboru, ale že vlastne vytvorili undergroundový zbor, tak ako hovoríš, že stále tie isté problémy sa vyťahujú, stále tie isté problémy se preberajú, pastorujú, hovorí sa tomu, že sa ide do hĺbky, že seriózne chceme prísť na koreň problémov. Celý vtip je v tom, že nejak zrejme z hlediska Božieho to není až také dobré, lebo Pán nepridáva do týchto cirkví. Hej. Takže tak ja súhlasím s tým, čo hovoríš, že je treba hlavne, aby sme slúžili slovom a pomazaním Božou mocou. To sú proste dve veci. Samozrejme je dôležitá aj pastorácia, aj vzťahy, ale pokiaľ není zjavení písem, kázané slovo na vysokej úrovni a Božia moc, tak to proste nejde. To sú základné veci. No. No, je to tak, proste záleží len na dobrých spolupracovníkoch a môžeme otvoriť aj 10 zborov, aj 20, proste treba mať
Treba mať dobrých spolupracovníkov, miestnych ľudí, tých, na tých miestach, kde tie zbory sú. Proste nájsť v ľuďoch tie ich dary, tie ich povolania a dať im určité oblasti služby na starosti. A je to úplne, úplne super. No, máme napríklad ľudí, ktorí sú komunikatívni, ktorí sa radi rozprávajú s ľuďmi, venujú sa im, napríklad so novým ľuďom slúžia základmi a tak úplne prirodzene, spontánne. Máme ľudí, ktorí sú celkovo takí, že majú radi spoločenstvo, radi sa rozprávajú, navštevujú, tak a keď sú vybudovaní zrelí v slove, môžu robiť tú pastoráciu, keď to tak nazveme. Máme ľudí, ktorí sú schopní, ja neviem, v manažerských veciach, môžu spravovať proste, ja neviem, nejaké praktické veci, technické veci. A ide to, a napríklad ja, pre mňa to nie je ani problém, ani ťažké, lebo proste ja verím o mojej službe, že mňa Boh povolal proste kázať slovo a dáva mi také proste vízie, nápady, proste plány a zároveň aj ľudí, ktorí v rôznych oblastiach to vedia zrealizovať. Ja napríklad neviem tie technické veci, ale napadne ma to a máme proste ľudí, ktorí sú schopní a zrealizujú to a sú šťastní. A potom ide dopredu Božie dielo, a, lebo napríklad ja som nikdy ani tú svoju službu nechápal akože pastoráciu v tom zmysle nejakej psychológie alebo niečoho takého, ani to proste takto v písme nevidím, proste ani som také zjavy nikdy nedostal. Skôr som to chápal tak, že naučiť mladých veriacich o Bohu, to čo o Bohu vieme a nech to praktizujú vo svojom živote, nech sa ako sa modliť, ako čítať Božie slovo, ako proste, ja neviem, porážať obrov, prekonávať prekážky, tak to zoje, ale proste takých tých nejakých chronických sťažovačov, čo furt proste potrebuje niečo riešiť, to je vyčerpávajúce a keď na to niekto má pomazanie, baví ho to, nech to robí. Je šťastný. Vyšmykol. Takže, ja by som to uzavrel tak, že pozbudzujeme vás, drahí bratia a sestry, ktorí chcete vstúpiť do služby, keď Boh mohol použiť nás, pravdepodobne môže aj teba. Druhá vec je, že tí pastori, ktorí robíte službu v jednom zbore, srdečne vám odporúčam, aby ste pridali aspoň dva ešte, aby ste začali slúžiť na ďalších miestach a budete vidieť požehnaní a rast. To je odskúšané, to tak je. Prosím vás, my sa nachádzame teraz v období omezenej prevádzky vďaka korone. Veríme tomu, že sa to láme, že to bude lepšie, že za chvíli budú normálne bohoslužby, ale predsa len vidím, nebo vidíme, že ľudia reagujú rôzne, hej? Niektorí ľudia reagujú velice upiate. Takže prosím vás, čo by ste odporúčali veriacím v tomto období, na čo sa mají zamerať, čím sa mají zaoberať a podľa vašej mienky, čo treba očakávať? Ja poviem. Dobre. No, tak treba očakovať dobre, samozrejme. Lebo len dobrá milosť nás bude stanovať po všetkých nášho života. A dokým Pán nepríde, už to, že Pán príde, je dobre. Nie? Už to je dobre, že Pán príde, zoberie nás do Nebeského kráľovstva. A kým nepríde, tak slúbil, že bude s nami každý deň do skonania sveta, neopustí nás, nezriekne sa nás, požehná každé dielo našich rúk. A ja osobne očakávam, že bude veľká žatva proste, že skutočne veľa ľudí sa obráti, naozaj bude veľa ľudí spasených. Môže to byť aj taký, možno také klíše, taký čas prebudenia pre Európu. A k čomu by som povzbudil veriacich, netreba zanedbať spoločenstvo s Bohom, to znamená, majte modlitebný život, naplňte sa Duchom Svätým, sami modliť vo jazykoch, počúvajte chvály, čítajte Bibliu. A v prvom žalme je napísané, že blahoslavný je muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožných, ale má veľkú záľubu v Božom slove, zaoberá sa Božím slovom. Netreba veľmi počúvať svet a vyjadrenie sveta na toto, skôr vyjadrenie Božích mužov, Božích služobníkov, čo oni si o tomto myslia, čo oni proste, aký majú názor na budúcnosť, na túto situáciu. A Božím slovom sa treba riadiť, lebo svet ťa naplní strachom, Božie slovo nás naplní vierom. Tak, to treba očakávať. Určite jednoznačne, a nie je to len nejaký náš optimizmus, že príde prebudenie, proste písmo hovorí, že
pred pánovým príchodom príde skorý, neskorý dážď, príde znova žatva, obrovská žatva, čiže toto treba veriť, za týmto sa treba načahovať. A teraz v tieto dni treba aj na tej úrovni, ako sa len dá, dá sa telefonicky, predsa len sa stretávame s niektorými ľuďmi, dá sa využiť sociálne siete a akým len možným spôsobom sa dá komunikovať evanjelium, aj za to je dobre sa modliť, akým spôsobom v tomto období, komu viem priniesť evanjelium a to, čo bolo povedané, naozaj posilniť sa v Bohu. Lebo človek, keď je len na sociálnych sieťach, na mass mediách, tak proste taký ten strach, také proste rozčarovanie z toho všetkého, človek sa zaoberá tým všetkým dookola, ale naozaj upevniť sa v Bohu a snažiť sa osloviť ľudí evanjeliom. Aďo, chcel si k tomu ešte niečo? Ja poviem iba toľko, že v podstate službu, ktorú robím ja, alebo ktorú robíme aj spoločne, od počiatku sme budovali vierou v Božie slovo. Teda museli sme sa naučiť, ako čeliť výzvam skrze to, že dôverujeme Božím zasľúbeniam, ako hovoríš. Museli sme sa naučiť, ako prekonať protivenstva týmto spôsobom, prístupom k Božiemu slovu. Museli sme sa naučiť, ako povolať do nášho života a do služby veci, ktoré neboli ich súčasťou, tak ako Božie slovo to hovorí, že Boh povoláva to, čo nie je, ako keby bolo. A pre mňa osobne toto obdobie je iba utvrdením toho, že z Božej milosti dostali sme sa od počiatku k pravdám, ktoré idú na úplný základ evanjelia, na ktorých sme budovali svoj život a teraz v týchto dňoch vôbec necítim, že by bolo treba robiť niečo iné. Skorej vidím, že ešte viacej do tých najzákladnejších, najelementárnejších prvkov života a prístupu k životu je treba to preniesť. Tak osobne to vidím a vnímam. No, ja si myslím, že je treba, aby sme se zaoberali aj tým, že se znovu stretneme, lebo my se snažíme aj cez vlastne tie vysielania, aj cez tú komunikáciu preklenúť toto období s tým, že veríme, že po ňom bude cirkev silnejší a väčší. A na toto trochu dostávame také komentáre, že tým sa netreba zaoberať, lebo príchod pánov sa blíži. Upozorňujeme, že všetci veríme, že príchod pánov sa blíži a veríme vytrhnutie. Hej. Ale my veríme, že pred tým ešte teraz príde obdobie veľkej žatvy, veľkého prebudenia. A ja mám taký dojem, že toto veria iba pastori, ktorým sa jedná o to, aby cirkev rastla. A tí, ktorí se nedokážu v církvi tým, že by rastla, tak hovorí o tom, že nie, teraz sa treba pripraviť na vytrhnutí. Čiže toto prosím vás je podľa môjho názoru obrovské nesprávne, lebo tvrdíte, že sa máme pripraviť na vytrhnutie, ale chcete zabrániť tomu, aby ľudia boli vytrhnutí ďalší. My sa snažíme, aby sa čím dál víc ľudí obrátilo a keď bude vytrhnutie, tak pôjdeme tak viacerí, že? A máme väčšiu pravdepodobnosť, že budeme vytrhnutí ako tí, ktorí na tom nepracujú. Aký je váš názor? No jednoznačne. Jednoznačne vytrhnutie bude určite. A za prvé, za druhé, proste se v kresne jasná, ja neviem, od revolúcie v našej časti Európy po páde toho východného bloku sa modlíme, ja neviem, 30 rokov za prebudenie a to, čo je teraz, je vďaka Bohu, ale rozhodne to nie je prebudenie. To je proste pár tisíc veriacich a čo tie milióny stratených, takže veríme proste, že Boh dá takú milosť, ako dal, ja neviem, Afrike, Južnej Amerike, Ázii, bývalému Sovietskému zväzu, že dá aj nám. A proste veríme, že tisíce a tisíce ľudí sa ešte obráti, budú spasení a tým sa pripravujeme na vytrhnutie vierou Ježiša Krista. Preto sme prijali Ježiša Krista, tým sme prijali spasenie a tým sme prijali aj vytrhnutie, ak vytrváme do konca. Proste na to sa netreba nejako zvlášť posvetiť, čo to je za myšlienka, akože budem 15 rokov hrešiť a teraz za pol roka príde vytrhnutie, tak sa idem posvetiť, buď sme pripravení, alebo nie sme pripravení. Príprava je v našom živote každodennom s Bohom. To je súvisia s takou otázkou, hej. Počujem niekedy, bratia riešia, že
ako to bude s cirkvou teraz v posledných časoch, hej, že niektorí hovoria, poukazujú na písmo, že cirkev bude víťaziaca, slávna, ako je napísané v liste Efežanom, že Ježiš si príde pre slávnu nevestu, víťaziacu, bez poškvrny, bez vrásky. Hovorí sa o poslednej žatve, ako sme spomenuli, že Evanjelium kráľovstva bude kazané všetkým národom. A vieme jednu vec, že Boží človek ide od slávy k sláve. A ďalšia vec je, že niektorí hovoria, poukazujú na to, ale predtým, než Antikrista posadí v chráme, predtým, než príde Pán, že budú časy odpadnutia, ako je napísané v liste Tesaloničanom, a že v posledných časoch budú ťažké časy, že mnohí odpadnú od viery. A hovoria, že s cirkvou to pôjde zle a že to aj vidie, že s cirkvou to ide zle. No a teraz, že ako to teda je? No, netreba si vybrať. Pravdou je, že to bude aj tak, lebo Ježiš vyučoval, keď hovoril o Božom kráľovstve, Matúš 13, že bude žatva aj pšenice, bude žatva aj kukolu. A takisto práve takéto časy, v akých žijeme, ukážu, čo je v ľudskom srdci a ukáže sa, čoraz väčší bude vidieť rozdiel medzi odpadlou cirkvou a medzi slávnou cirkvou. Tí, ktorí nasledujú Krista, budú čoraz viac rásť v Božej moci, v Božej sláve, v Božom charaktere. A cirkev, ktorá nežije s Bohom, bude čoraz viac odpadlická. Čiže aj ten scenár sa naplní, aj ten scenár sa naplní. A dôležité je byť pšenicou a nie kukolom v tieto dni. Dôležité je byť súčasťou prebudeneckej slávnej cirkvi, byť smelý, byť veriaci. Takže tie scenáre si neodporujú. A to chcem povzbudiť, lebo viacerí ľudia hovoria, no teraz už to budú ťažké časy, eschatologické časy nastali, už bude len horšie. Tak s týmto svetom to bude horšie, ale skončím s tým, že Izajáš hovorí, že čím viac bude husnúť temnota v národoch, tým viac bude nad nami Božia sláva. Takže aj toto treba očakávať, toto treba veriť. A zase sa naplňa to, že stane sa podľa viery. No. Proste keď niekto bude očakávať krach, zlú cirkev, že treba sa niekde skryť a tú hrivnu nejako ošetrovať, tak podľa toho sa mu to aj naplní. No. Máš, ja som presvedčený, že je to kľúčová vec zaoberať sa rozvojom v týchto dňoch a plánovať rozvoj, pretože na to, aby Boh človeka požehnal v službe, musí stále svoj život udržiavať v dobrej kondícii. Teda musí byť posvetený, musí byť plný Svätého Ducha a to sú tie podmienky, o ktorých aj Božie slovo hovorí, o príprave na vytrhnutie. Nie je možné napríklad byť úspešným Božím služobníkom, aspoň v našej časti sveta nie, a zároveň, ja neviem, žiť v sexuálnych nemorálnostiach, alebo ja neviem, byť opilcom, alebo človekom, ktorý žije dvojitý život. Je taký, nechcem to prehnať, ale je taký tlak na životy ľudí, na životy Božích služobníkov v našej časti sveta, že neviem si predstaviť, ako niekto by mohol čeliť tým tlakom a tým výzvam, ktorými my dennodenne bojujeme a popri tom žiť dvojitý život. Teda to, tá príprava na vytrhnutie, práve služba, je jedna z najlepších ciest, ako sa pripraviť na vytrhnutie, ako zachovať svoje srdce čisté, ako zostať v ohni, ako ostávať plný Svätého Ducha, čo všetko sú podmienkami. A ešte Pán Ježiš hovorí v podobenstve, že keď sa vráti, či nájde toho služobníka robiť službu, ktorú mu zveril, teda my musíme sa o to starať, aby sme boli nájdení ako ľudia, ktorí sú v práci, sú v žatve, sme v tej službe, ktorú nám Boh dal. Dobre, prosím vás, ešte jeden nápad mám, a sice ponúknuť túto knihu. Volá sa to Strachonomia. Je to spojené z dvoch slov, strach a ekonomia. Napísal to jeden náš priateľ, Bill Moore, ktorý je pastorom v Amerike, velice úspešným pastorom. A je pastorom v chudobnej časti, väčšina jeho cirkve sú pomerne chudobní Mexičania. A od tej doby, co napísal tú knižku, zažil veľké požehnanie, postavili nové budovy a proste darí sa im, hej. Prosím vás, túto knihu napísal v krízi. To bola tá kríza, ktorá začala v 2008. Táto kniha je napísaná v 9. roku ako reakcia na zlé správanie ľudí. A ja si myslím, že teraz je ideálna doba, aby ste túto knihu si prečítali a podľa nej jednali. Lebo áno, nastala určitá kríza, zmena situácie, ale práve keď tvoj život bude poznačený strachom, budeš mať strachonómiu, to znamená, tvoje ekonomia
aj celkové tvoj život velice utrpí. Pokiaľ budeš mať vieru, tak toto obdobie bude tebe na požehnanie. Takže veľmi odporúčam, tá kniha aj teraz na toto obdobie úplne ideálna. Takže, bratia, ja vám ďakujem, ste skvelí pastori, prajem veľa požehnania a aj vás zdravím, všetkých divákov, majte sa dobre, šalom, pokračujeme. Šalom.